Čaute, tu je Adam Debnár z blogu adamdebnar.sk a dnes s vami komunikujem z auta. Trocha osvieženia, ne? Takže ste závislí na informáciách? Asi pred takými 5 mesiacmi som zistil jednu zarážajúcu vec. Že som závislý od správ. Od rôznych noviniek a podobne. Oh shit. A ako som to zistil? Nainštaloval som si Facebook Blocker a od 8. do 16. som nemal prístup vôbec k Facebooku. A zistil som to tak, že keď som to mal, tak keď som mal voľný čas a nemal som čo robiť, tak moje podvedomie automaticky vypisovalo, že facebook.sk. A stalo sa mi to asi 4 krát, pretože vždy, keď som to napísal, dal som enter, tak mi vybehla taká správa, že nemal by si náhodou pracovať? No a som zistil, že ty vole, že toto je celkom pekný problém. A možno nie som sám v tom probléme a že možno veľmi veľa ľudí začína byť závislých od sociálnych sietí, od webu, od správ, od novín a proste potrebujú byť v tom zhlúku emócií a potrebujú to dostávať stále, lebo sú na to úplne závislí. Čumíte stále do telefónu, v kuse len SMS-kujete a vaša produktivita je úplne v prdeli. Tak jak som to začal riešiť? Úplne radikálne. Zrušil som Facebook, skoro vôbec prestal som tam vôbec chodiť, hej. Správy, noviny, trend, SME, nič, prestal som to sledovať. A stali sa zaujímavé veci. Moja myseľ sa ukludnila a zrazu bola taká prázdna, zrazu bola viac kreatívna, pretože som tam nemal ten bordel ako predtým. Takže fakt pozitívne zmeny som pocítil vo svojom vnútri. A bol som viac v pohode, ako tie prvé dni boli ťažké, musím priznať, ale potom tá zmena bola úžasná. Ale žiť v tomto extréme možno tiež nie je úplne správne, pretože kvázi človek sa izoluje od spoločnosti ako takej, tým, že prestáva využívať tieto sociálne veci, sociálne siete. Čiže aký je správny pomer? Koľko informácií, čo sledovať, koľko, lebo predstavte si, že pred nejakými 5 rokmi ste sledovali možno 5 blogov, dneska ich je možno 100 alebo 200 a stále sa to bude zvyšovať. Kde to skončí? Kde je tá miera, že koľko sledovať, koho sledovať? Takže ľudstvo má zrazu takýto problém zrazu. Hej, ako to riešiť? Riešenie, že sa odfiknete od celého sveta, dočasné vám môže pomôcť, ale dlhodobo neviem určiť, že ako by to zlepšilo váš život, kebyže už nikdy neprídete na Facebook, alebo zhoršilo, to neviem. A zrazu, keď mám 500 priateľov, tak zrazu ten 550, zrazu si poviem, že stop, zrazu ten 551 už akože, sorry, už kašľu na teba, už sa s tebou nechcem zoznámiť. Lebo už mám toľko priateľov, toľko stránok, že už proste na teba už nemám čas. A čiže tu nastáva také rozhodnutie u človeka, že mal by spraviť také jarné upratovanie. To znamená, že s kontaktmi, s ktorými už dlhšie nehovoril, s kontaktmi alebo stránky, ktoré si dlho už nepozeral, tak ich treba proste vylúčiť, treba ich odstrániť zo svojho feedu a mať tam len tie najhorúcejšie, ktoré práve sledujete, ktoré vám pomáhajú k vašim cieľom, k vašim projektom a k tomu, čo sa zaoberáte, ak chcete dosiahnuť, pretože všetko ostatné je zbytočné, nemáte na to čas a nie je ani možné toto všetko zasiahnuť. Není dobrý podľa mňa ani extrém, že úplne vylúčite sociálne siete, že proste sa nevykašlete, ale tiež nie je riešenie odoberať úplne všetko, čítať všetko, pretože na to nie je čas. Ako riešite vy túto preinformovanú dobu, túto dobu, kedy sú vlastne všetci spojení, sme všetci priatelia? Ako to riešite vy? Chcel by som počuť váš názor, pretože
chcem vedieť, ako to rieši niekto iný, ako to zvládol. Takže ja ďakujem za túto chvíľku. Dúfam, že sa vám táto moja reč páčila z mojho auta. A vidíme sa na budúce. Čau.